Prajem vám pekné dobré ráno, babi, teda aspoň u mňa je ráno. Povedala som si, že najnovšie video pojmem ako vlog, pretože mám tu kopec práce, takže vás vezmem celým svojim dňom, týždňom, alebo uvidím, keď bude niečo zaujímavé, tak to natočím, proste uvidím, ako sa to vyvinie. Ale dnes mám toho naozaj ozaj veľa na práci, pretože si musím vytriediť kozmetiku a vás vezmem so sebou. Trošku im pomôžete, ale idem si najprv dorobiť skincare, trošku sa naličím, aby sa na mňa dalo pozerať a potom sa do toho pustíme. Posledné mesiace som sa dala iba čisto na korejskú kozmetiku s pár výnimkami, ktoré najnovšie testujem, ale povedala som si, že proste moja skincare bude už na 90% už iba čisto korejská, pretože táto kozmetika mi ozaj že veľmi vyhovuje. Ale mám tu samozrejme aj nejaké značky, ktoré napríklad testujem. Tak, ako tonikum som použila toto od Skin 1004, používam ho už asi druhý mesiac v kombinácii s taktiež Skin 1004, tú modrú verziu, ktorú mám v kúpeľni. A naozaj mi tieto tonika dosť vyhovujú. A ako serum použijem toto od Lab Oligo Hyaluronic Acid Boosting Ampoule, veľmi dobré hydratačné. Z začiatku je trošičku lepkavé, ako si môžete všimnúť, ale ono keď sa vstrebe, tak je to tip-top. A potom rannú skincare zakončím týmto krémom. Teraz je to môj najnovší objav od Akoje Hydrating Aqua Gel Cream. A je to veľmi naozaj, že ľahký, má gelovú konzistenciu, skvelý pre masnú pleť. A taktiež ten obal je hrozne cute, pretože toto vyzerá, ako bola na vrchu nejaká pena, alebo neviem, ako to opísať, ale je to hrozne, hrozne cute. Čiže úplne simple ranná skincare rutina, nič extra, som bola pať hydratovaná. A dnes nejdem von, ja aj šero prší, SPF-ko snedávam. A taktiež ani bibičko, odkedy bola korona a všetky tie karantény, všetky tie veci, tak ja som tedy dosť dlho nepoužívala make-upy, ani bibička, ani keď som nakrúcala tu na YouTube. A musím povedať, že ja som si všimla, že moja pleť je oveľa čistejšia. Mám tak upchané pory, odkedy nepoužívam tie make-upy normálne bežne na deň, takže ja som si už normálne že odvykla od používania make-upov. Naozaj iba keď niekde idem, že chcem byť za tú peknú, alebo keď nakrúcam, tak vtedy. A normálne bežne na deň, do roboty, alebo bežne cez víkendy vôbec ani bibička. A naozaj mám oveľa čistejšiu pleť, takže snažím sa to tak dodržiavať a make-upy naozaj už iba výnimočne, alebo keď niečo testujem, tak samozrejme, že to otestujem týždeň alebo dva, ale ináč sa naozaj, že vyhýbam už tým make-upom a bibičkám, aby proste mi nič neobchávalo tie pory a som takto happy. Ale urobím si aspoň obočku a dám si aspoň riasenku. Mám tú novú riasenku od značky Roman, ktorú mi poslali zo Style Vany. Teraz ju testujem. Takže toto si ju dnes aplikujem, takže poďme na to. Pokiaľ máte podobné riasy ako ja, čiže rovné, tvrdé a dolu smerujúce, potrebujete ich vytočiť. A obyčajné klieštiky zvyčajne nerobia až takú dobrú robotu, tak odporúčam toto. Toto sú tiež klieštiky, ale táto časť, keď toto zapnem, sa nahreje. Takže je to v podstate taká akoby kulma na riasy. A ozaj je to dobré, len treba dlhšie počkať, pokiaľ sa to nahreje. A samozrejme do toho idú baterky, ale toto je naozaj že vec, ktorá mi dokáže pekne vytočiť riasy. Takéto tu na veci ako vytočia, ale oni potom spadnú za nejaký čas, takže odporúčam takéto niečo. Myslím, že aj Ardell majú takúto vec a potom to viete zohnať aj na AliExpress. Ja si potrebujem vytočiť riasy, pretože táto riasinka, ktorú mám od Romand, ona je skvelá, ale vôbec nevytáča riasy ani o trošičku, čiže musím si vytočiť s kulmou. Ale ona je nádherne zhusťujúca. Krásne obalí každú jednu riasu, akože topka. Takto vyzerá kefka, je zvláštna, veľmi tenká a jemne zahnutá. A takto to vyzerá. Nádherne, naozaj nádherne obalí každú jednu riasu jednotlivo. A takto to vyzerá, keď dám druhú vrstvu. Takže začnem s prvou zásuvkou, kde mám make-upy, všetky bibička, takže povyberám to, roztriedím a chcem si nechať tak maximálne polovičku a druhú polku potom vyradiť alebo posunúť ďalej. Takže tu mám nejaké húbky, neviem prečo sú tu. V
V druhej zásuvke mám všetky púdre, bronzre, rozjasňovače a lícenky a taktiež by som to chcela dosť pretriediť. Nechám si polku a druhú polku posuniem alebo vyhodím také produkty, ktoré sú už naozaj že nepoužiteľné, takže naozaj to chcem zminimalizovať čo najviac ako sa len dá. Takže dúfam, že sa mi to podarí, pretože no, mám tu dosť veľa obľúbencov, takže poďme na to. Tak, dostávam sa k tretej zásuvke a tu mám v podstate riasenky, podkladové bázy, potom produkty na obočie, perusky, linky, produkty na pery a kadečo iné. Takže toto chcem tiež trošičku zredukovať, vyhodiť staré a nepoužívané veci, takže taktiež mi to trošičku potrvá, ale taktiež by som si tu rada nechala polku. Riasenky som si už vytriedila, čiže táto vec je už vybavená, ale toto je extrém. Potom tu mám zásuvku s primermi, fixačnými sprejmi a mám tu potom ešte korektory. A musím sa priznať, že primere a korektory už takmer vôbec nepoužijem, alebo málo čo, takže z tohto snechám možno po 3 kusy a zvyšok potom vyradím. A fixačné spreje, tieto sú všetky super. V 5. zásuvke mám všetky riasy a všetko spojené s riasami a toto tiež chcem pretriediť, pretože mám tu niektoré, ktoré už nemajú ani pár, alebo niektoré, ktoré sa mi vôbec nehodia, alebo sú už prázdne. No. Takže potrebujem to tu tiež pretriediť. Tak a dostali sme sa k rúžom a toto je tu úplný masakr, pretože už mám toľko rúžov, že sa mi tu nezmestia a nechcem si vytvárať ďalšiu zásuvku, takže musím vytriediť toľko rúžov, aby sa mi v podstate zmestili do tejto zásuvky a zvyšne musia ísť preč. Tak a nakoniec tu mám posledné dve zásuvky, túto a potom túto, kde mám paletky a potom takéto tekuté očné tienie, takže toto chcem tiež trošičku pretriediť a posunúť palety, ktoré už nepoužívam alebo som za posledný rok vôbec nepoužila. Takže nakoniec sa mi podarilo všetok make-up pretriediť a myslím si, že teraz to v tých zásuvkách vyzerá už naozaj pekne, je to tam upravené a mám tam naozaj make-up, ktorý aj reálne používam a viem ho aj vypotrebovať. A podarilo sa mi ho rozstrediť do dvoch škatúľ. V jednej sú produkty, ktoré ešte sú dobré a tie potom posuniem ďalej. A v druhej škatúli sú produkty, ktoré sú už po spotrebe a tie jednoducho vyhodím. Make-up, ktorý ešte v poriadku, ten vydezinfikujem a poputuje jednej z vás, takže pokiaľ máte záujem o túto krabicu už používaného make-upu, tak dajte mi vedieť dole do komentárov, že máte záujem a potom vyberiem jednu z vás, proste pošlem to jednej babe, ktorá to využije určite viac ako ja. A častokrát sa ma pýtate aj na nejaký bazárik. Mám tu ešte, tu keď sa pozriete, mám tu krabice, ktoré sú plné čisto novej kozmetiky, ktorá mi prišla v PR-ku a ešte som sa nestihla jej ani dotknúť. Takže by dnes len takto na mobile, pretože sa mi vybila baterka naposledy a zabudla som ju nabiť. A došli mi tu dnes balíčky a povedala som si, že vám urobím taký malý unboxing. Mám tu balíček z AliExpress a mám tu balíček aj z Nutina. Na čo som sa veľmi tešila, sú nalepovacie nechty, tieto umelé, ale ako si môžete všimnúť, tieto sú na nohy. Na nohy som ešte neskúšala, mám ich desiatky na ruky a tieto sú takéto obyčajné, toto bude musieť asi nejak otrhnúť a opilníkovať a k tomuto boli aj tieto nálepky. Ináč lepiť si tieto umelé nechty s týmito nálepkami je oveľa, oveľa lepšie ako s klasickým lepidlom, pretože to lepidlom potom ostáva taký sajraj na nechtoch. Minul som si to lepila a stále mám to tu, potom to musíte spilnikovať a proste je to blbé a s týmito nalepkami to drží skvelé. Vydrží vám to ozaj aj týždeň, pokiaľ si pred nalepením opilnikujete ten necht. Ale keď to chcete mať kratšie, viete to odlepiť
a nezostávam žiadne lepidlo na nechtoch. A potom tu mám ešte takúto značku a tieto vyzerajú nádherne, pozrite sa, tak luxusne. Takže dúfam, že budú vyzerať dobre aj na nohách. Ja to potom odfotím, keď to vyskúšam. A dám to potom niekde na Instagram. Potom tam takéto iba praktické veci, ako sklička na telefón a takéto veci, to vás asi nezaujíma. Ale potom som si objednala aj takéto sandále, šlapky alebo sandále, ako sa to volá, ktoré sú priehľadné. Nevedela som tu zohnať na Slovensku moju veľkosť, lebo ja mám 35 a 35 nezoženiete, ale ani 36 už nemali, tak som si to objednala v AliExpress. A čo sa mi páčilo je, že toto mali od 36 po 40 niečo, ale čo je super, že tento predajca mal tieto isté topánky nielen v rôznych veľkostiach, ale ste si mohli vybrať aj veľkosť opätku, čiže bol malý, tento je stredný a bol ešte vysoký, takže super. A rozmýšľam, som si ich aj vyskúšala a vyzerajú dobre. Aj sedia dobre a vezmem si asi ešte aj ten nižší opätok. Takže toto bol AliExpress a potom tu mám veci z Notina a objednala som si túto sadu na bielenie, pretože mám také hnusné zuby, že musím znamená, že skrývať. A túto sadu som mala aj v minulosti. Oni mi to poslali v rámci spolupráce a teraz som sa rozhodla, že si dokúpim náplne, pretože ten náustok aj lampu ešte mám. A toto bolo dobré a pomer cena, kvalita, aj ten výkon a to, že je to aj šetrené k citlivým zubom, tak som sa rozhodla, že toto si kúpim znovu. A objavila som, že aj Catrice majú umelé nechty. Neviem, či ich majú v drogerii, ale majú ich na Notine. A vo vnútri máte 24 nechtov, takto, a máte tam aj tie nálepky, takto, čiže je ich tam dosť. A tieto nálepky, keď vám dojdú, tak choďte na AliExpress a tam si viete kúpiť za smiešne peniaze. A čo je super je aj to, že na Notine majú už aj značku The Ordinary. Bože, strpla mi noha, au. A ja už väčšinu tých produktov The Ordinary mám odskúšaných, ale objavila som tam aj nové veci a majú toto sérum. Je to sérum Multipeptide Lash and Brow Serum. Čiže vlastne sérum na obočie a riasy, ktoré mal vlastne posilniť. Takže som zvedavá, že či to bude fungovať. Možno vám aj nakrútim to používanie. Uvidíme. Má takúto zvláštnu kefočku, až som to neotvárala. No uvidíme, či to bude fungovať. A posledné produkty sú na vlasy a je to značka Alfa Parfum Milano. Tu som spoznala cez Notino Beauty Box asi januárovi alebo februárovi. A tam bol kondicionér a šampón a mne došiel Heat Protection Spray na vlasy. Tak som sa rozhodla, že si kúpim u tejto značky a potom je tu ešte nejaký krém, ktorý by mal zväčšovať alebo dodávať vlastne objem tým vlasom. Takže toľko k tomu. Zo mňa dobrý vloger nebude, lebo posledný týždňa pol som nezapla vôbec kameru. Ale teraz je víkend, mám trošku času, takže idem sa naličiť a mám tu novinky. Prišiel mi tento obrovský kufrík od značky Miss Sporty a píše tu, že vydrží úplne všetko. A keď ho otvorím, tak uvidíte, že sebe ukrýva nové make-upy, korektory, tekuté matné rúže, púdre a laky na nechty. Posielam ti tento špeciálny kufrík plný dlhotrvajúcich must-have produktov, ktoré skvele odolajú všetkým podmienkam. Zapoj sa do výzvy, otestuj tento rad Perfect to Last a presvedč sa sama, že sa na ňo môže spoliahnuť rovnako, ako sa spoliehaš na svojich priateľov. Takže challenge accepted. Dneska si aplikujem všetky tieto produkty, čiže od make-upov, korektorov, púdru, rúžu a taktiež aj laxidám a uvidíme, ako to bude vyzerať večer, či naozaj ten make-up prežije všetko. Budem ho testovať ešte aj zajtra a potom večer vám ukážem aj dnes, aj zajtra, ako vyzerá po takých 8-9 hodinách. Takže som zvedavá.
Takže základný make-up urobený. Použila som odtieň 101 Golden Ivory. Ja mám ich samozrejme všetky nasvočené, aby ste videli, aký je medzi nimi rozdiel, pretože sú tam aj ružové, neutrálne a do žlta potóny. Čiže máme tam 91 Pink Ivory, 100 Ivory, 101 Golden Ivory, 200 Beige a 201 Classic Beige. Na internete som ešte našla, že je ešte 6. odtieň 300, ten je úplne najtmavší, ale ja som ho tu v kufríku nemala. A potom som použila korektor Perfect Last Camouflage a ten sa mi veľmi páči, má takúto obrovskú pasičku a je to ozaj, že neskutočne krycie, naozaj stačí iba malá bodka. V kufríku boli 4 odtieň, a to 10 Porcelain, 30 Light, odtieň 40 Ivory a odtieň 50 Sand. Ja som použila 50 a aj ten mi prišiel trošičku možno svetlejší na moje pomery, ale pokiaľ potrebujete naozaj mega svetlý korektor, tak tento 10 je akože ozaj, že porcelánový, vidíte, aký je svetlý. Tu keby ja som stala, tak je zo mňa duch. Takže pokiaľ ste porcelánové bledulky, hľadáte neskutočne svetlý korektor, tak neviem, či môže byť ešte niečo svetlejšie od tohto. Nakoniec tu máme púdre, tak tie 4 odtieňoch som ich dostala a je to odtieň 0,10 Porcelain, 0,30 Light, 0,40 Ivory a 0,50 Transparent. Ja som použila 50 ten transparent, ja mám radšej také transparentné púdre a nie farbené, ale pokiaľ máte aj farbené, tak majú aj farbené a naozaj, že vidíte, že odtieňovo od najsvetlejších až po tmavšie, takže v lete, keď sa opalíte, tak môžete ten najtmavší a pokiaľ ste, povedzme, že naozaj, že porcelánová bledulka, tak odporúčam potom ten transparentný, takže je z čoho vyberať. Takže úplne simple očný make-up urobený a idem si dať rúž a mám tu odtieň 200, 310 a potom tento červený je 300. Samozrejme vám ich nasvočujem a rozmýšľam, že sa tam úplne ten najsvetlejší, alebo asi dám 310, tento mi príde takýto viac teplejší odtieň to má, takže dáme si 310. Takže úplne jemnučký, pekný rúž, teraz úplne, že super na jar, pokiaľ sa tie takéto iba jemné líčenie do školy, podľa mňa super, že uvidíme, keď zaschne, ale chcete, že zasychá. A uvidíme, ako to prežije, idem teraz do obchodu, idem si urobiť obed, pretože je už 11:30. Tento make-up som si naniesla o 11:00, takže sa ohlásim aj nejaké 4 hodinky a potom večer, keď ešte bude svetlo, aby som ukázala, že ako to vyzerá, ale zatiaľ, keď sa takto pozriem do kamery a aj do zrkadla, vyzerá to super. No, takže prešlo asi 7 hodín, odkedy som si prvýkrát aplikovala tento make-up. Ako si môžete všimnúť, rúž už nemám, pretože medzi tým som dvakrát jedla, takže ten som úplne celý zjedla. A ako si môžete všimnúť, tak tu v tých hlbších vrázkach na čele už to mám usadené a aj tu okolo očí. Ale v miestach, kde nemám vrázky alebo sú len také mimické vrázky, tak tamto usadené nemám. Ale čo vyzerá otrasne je nos. Ale môže to byť aj kvôli tomu, že mám teraz alergiu a stále si ho škriabem, svrbím a smrkám, takže skúsim zajtra si dať sprej proti alergii, tabletku, aby som toľko na ten nos nešahala a skúsim to testovať ešte zajtra bez toho, aby som šahala na ten nos, pretože zvyšok make-upu vyzerá celkom slušne. Myslím si, že skôr bude vhodnejší pre mladú pleť bez vrások, ale tak Miss Sporty je skôr taká značka pre mladšie baby. Takže zatiaľ takto prvý deň testovania. No, takže druhý deň testovania. Dnes som si zvolila druhý rúž, tento v odtieni 200 a tento je tiež nádherný. Takže uvidíme, ako dnes vydrží tento make-up. Takže ja idem klasicky fungovať. A ešte včera som si nalakovala nechty s týmto odtieňom, to je takýto nude. Oni nemajú názvy tie odtiene, tu sú síce nejaké čísla, ale na dvoch lakoch je rovnaké číslo, takže to asi nebude číslo odtieňu. Ale na spodku je nejaká sedmička, takže možno to bude číslo odtieňu, ale zvolila som si tento nádherný nude a akože krása, krásny. Takže opäť sa hlásim po 8 hodinách po nanesení tohto make-upu a ako sa raz môžete všimnúť, keďže som vôbec nesmrkala, nešahla som si nejak na ten nos, tak ten make-up je tam stále, nie je to také zošuchané, ako to bolo včera, čiže super, síce už
Ako vidíte, ten nos je masný, ale make-up tam stále drží. Ale aj dnes sa objavil ten istý problém, že v týchto hlbších vrázkach tu a okolo očí je to zalazené, čiže tento make-up vôbec, ale vôbec nebude vhodný pre zrelú pleť s vrázkami. Ale pokiaľ si mladé baby a primárne Miss Sporty je určená aj pre, v podstate pre mladšie baby, tak pokiaľ nemáte vrázky, tak myslím si, že s týmto make-upom to bude v pohode. Určite odporúčam korektor, ten mega kryje a máte širokú paletu odtieňov od úplne najsvetlejšieho až po taký nositeľný. A púder, je takýto priemerný klasický púder. Trošku som preexponovaná. Čo ďalej tam bolo? Tekutý matný rúž opäť, ako vidíte, už som dvakrát jedla, takže rúž už na perách nemám, čiže v podstate keď jete, tak ho zjete, čiže potom si musíte reaplikovať. A lak na nechty, podľa mňa super, krásne odtienie. Takže týmto asi ukončím toto video. A určite, babi, ktoré máte záujem o to použitú kozmetiku, napíšte mi dole do komentárov, že máte záujem. Vytvorila som až dva balíčky, takže dve babi budú mať doma kopec, naozaj kopec kozmetiky. A pre tie z vás, ktoré nemajú šťastie v súťažiach alebo takýchto giveaway, tak budem robiť aj bazárik čisto novej kozmetiky, bude tam dekoratívka aj skincare a to budem robiť na Instagrame asi niekedy najbližší víkend. Dávam to pár dní dopredu vedieť na storke, takže sledujte Instagram. Okay. Čaute!